Ahojte, mliečničke, hrnce aj raničke. Takto vykrikujú brežňanské ženičke. Chce sa mi až povedať, že 80 rokov sedí za hrnčiarským kruhom, ale to asi nie je až taká pravda a možno sa mýlim, ale každopádne som rád, že som mohol dostať pred kameru jedného z rodu Fialovcov na Brehoch, hoci na Brehoch bolo viac rodín, ktoré sa venovali hrnčiarstvu, ale každopádne som rád, že pred kamerou mám pána Jana Fialu, teda vítajte u nás v relácii. Ďakujem pekne. No a celé to by vlastne malo byť o vás, teda o vašom živote. Ako veľmi som sa mýlil na začiatku, keď som povedal, že 80 rokov sedíte za kruhom, teda skoro od narodenia som vám teda prisúdil. Takže ja by som vás trošku popravil, už je 81. Tak, no ale tak myslel tak som, pribudlo mi to. Ja viem, že máte 81, no, ale ja, akože ročný som nepredpokladal, že by ste sedeli. Hej. Ale jasné, že to malo byť len tak obrazne. Takže ale teda ocko a vaši prá všetci takže boli hrnčiari, moji áno? Moji predkovia boli hrnčiari všetci a ja som už piate pokolenie hrnčiarov ako z našej rodiny. No a teda, kedy vás prvýkrát posadili? Ako veľmi som sa mýlil za hrnčiarský kruh? Bol som tak dokopaný do toho, lebo my sme mali folklórnu skupinu Brežan, aj ženskú, aj mužskú. A chodili sme spievať na rôzne folklórne festivaly a tak ďalej. A tam bolo treba spievať aj o hrnčiarskej tematiky. A mali sme aj detský folklórny súbor, ktorý vystupoval s tými hrnčiarskými nádobami a tak ďalej, rekvizitami. A tie rekvizity bolo treba vyrobiť. Oni chceli, mali to hrnčiara na bráh, tam ho poprosili, či by som nevyrábal takéto veci. Lebo deťom bolo treba, vždy tam porozbíjali, tam nehali a to som vždy po nejakej akcii zbieral za nimi. Ja som im dorával, vyrábal a chodili sme s nimi na rôzne súťaže a tak ďalej. Takže tým. No ale to rozprávate už, keď ste boli dospelí, predpokladám. No keď som Ale teda ten ocko alebo starký vás k tomu neviedli? Nerobili ste teda ako chlapec, ste nepomáhali? Tak začiatkom teda mojho študentského života, teda už koncom, už som mal 15 rokov, otec mi hovorí, urob aspoň nejakú mištičku a tak ďalej. On ma násilím netiahal do toho, aby mi to neznusil. Ale tak som urobil a utekal som vonka, lebo bola, kedy neboli televízory, ani nič také, že by sme rádia bolo hoci kde, len tak zriedkavo. A tak sme utekali do prírody. Ja som sa snažil chytro urobiť a utekal, kamaráti už čakali. No a takýmto spôsobom, len som ja nevedel, že môj otko sa pominie veľmi mladý. Mal 48 rokov, keď odišiel. No a potom som sa musel učiť sám. A tým spôsobom, že sa robil jeden film od Hronského Benedika až po Šumiaš, to je také pásmo jednotlivých dedín, kde v každej dedine mali nejaké zvyky. Na Breznici pálili treba z uhlie, u nás hrnčiarstvo a tak ďalej to išlo. No u nás samozrejme hrnčiarstvo, tak má Osvetový ústav Bratislava poprosil, či by som sa na to nedal, aby som zastúpil, teda, aby sa mohol natočiť hrnčiarstvo u nás. Tak, lebo som ja vyučený strojár, urobil som dva kruhy kopacie a ešte žijúci hrnčiar, ktorý bol taký posledný, toho som poprosil, aby mi sem tam ukázal, čo a jak. Lebo ja som nevedel, že mi otec tak rýchlo odíde. No a to sa mi potom tak vypomstilo. Ale som sa potom učil, prišiel som z roboty, lebo som je vyučený ako zámočník v strojách. Takže som sa musel trénovať. Vždy, keď som prišiel domov, tak som trénoval na kruhu kopacom, lebo nie elektrickom, ale kopacom. No a tak som sa postupne dokonaloval. Čiže to vlastne nebolo od detstva, vy ste sa až v dospelosti vôbec začali učiť, hej? Až v dospelosti, už keď som bol ženatý. A celé to teda potom aj ďalej pokračovalo už len ako záľuba v podstate? No potom samozrejme ako záľuba, už tam ma volali s tým súborom som chodil aj s našimi chlapmi, lebo sme boli speváci a popri tom som zobral aj kruh ako taká dekorácia hrnčiara, som vždy pred nimi sedel a robil, oni spievali treba, alebo ženy spievali. A takýmto spôsobom som sa pomaly do toho dostával.
a robím až doteraz. Takže... Vidíte, a teda tak som sa teda o veľmi, veľmi desiatok rokov kopol, keď som povedal, že 80 rokov, lebo som si predstavoval, že vás ocko teda, alebo starky aj k tomu viedli, že už čak ste na nich pozerali, ako to robili a chceli ste to vyskúšať. No a keď som prišiel ockovi do dielni, aby ma čo najdlhšie zdržal, tak sa ma opýtal, čo nového syn môj v dedine. Tak ja som pred ním stál a pozeral som sa na neho, ako robí. A to ako teraz, keď si natáčate na mobil, ja som si to natočil do hlavy všetko. Aha. A to bolo dobré. Čiže tam ste si to už tam vybavili. Si všimal, všetky veci, ktoré robil, kopanie hliny, miesenie, práce na kruhu, to som si všetko ako... On ani nevedel, že ja si to všímam, že ja som buntu, treba bol, ale som si všímal a to bolo šťastie, som si to... Všetky práce, ktoré boli okolo hrnčiarstva, som si všímal a som robil. Potom už je to umrel. No, deti sú vnímavé vo všeobecnosti. No, takže takýto spôsob ma dostal do toho, že som musel pri ňom stáť. A, tak nevdojak sa ma opýtoval a ja som bol pri ňom a... Sme sa rozprávali. Dobre, no ono to vyzerá a vy to už teraz samozrejme viete posúdiť, pretože vy to, dá sa povedať, predávate ďalším a ďalším pokoleniam, teda ich učíte, respektíve aj veľakrát len tak narýchlo ukazujete, ale ako pri všetkom, keď aj ja sa pozerám treba na vás, ako vám to ide, tak sa mi zdá, že tak však to je nič, to by som aj ja, však no. To sa točí a to len rukami a pekne to sa vytvaruje, strčím tam palce, spravím dieru do toho. No len keď sa pozerám potom veľakrát na tých ďalších, ktorým to tam lietá, alebo vyhodí z kruhu von a tak ďalej, tak asi to až také jednoduché nie je. Tak trošku nám približte, čo to také hrnčiarstvo všetko obnáša v podstate, tak, až od toho nakopania hliny. Od nakopania hliny, tá hlina sa musí spracovať tak, aby bola... Vlád, tvárna, skrátka, aby sa dalo s nej dobre robiť, aby sa netrhala a tak ďalej. To je ako keď žena robí cesto na štrúdlu a sa jej trhá, tak je to zlé. Takže aj táto hlina musí byť tvárna. No a to vy máte nejaké miesto, kde viete, no. Že už teda je tam taká dobrá hlina? Alebo... Vďaka tomu, vtedy som jednu jamu som si vykopal aj tam na tom hlinisku, kde sa kopalo voľakedy, ale už je zahatané. To zaráslo, ale raz som tam nabral stále za vlečku traktorovú. A odtedy si chodím do Očovej na hotovú hlinu, vymiesenú, zabalenú do alte igelitu. A to sú také 10-kilové balíky, hotové. Priemyselná. No a to si potom zoberiem. Mm-hmm. Ale treba ju premiesiť, lebo ona chytí takú kvoru. Ja som si spravil také miešadlo, vďaka tomu, že som zámočník. Hodím tam 10 kg, vymiesím, pripravím si hrudky a môžem pracovať. Takže vďaka tomu, že si viem poradiť. Tak. No a teda čo ďalej s tou hlinou? No ďalej potom, keď sa samozrejme tá hlina, podľa toho, čo idem robiť, či idem robiť vysoké veci, alebo nízke veci, tak si človek tú hlinu pripraví, nahrudkuje a sadne za kruh a pracujeme. Narobím určitý počet tých kusov a zase sa to suší, obracia, keď robí uška, tak na druhý deň sa robia, lepia uška. Alebo hneď sa to nedá, lebo to je mäkké, tam musí mať určitú tvrdosť, ale nesmie byť suché. No a keď sa ten materiál vysuší, to veľa razy človek musí chytiť do ruky tú hlinu, lebo musí ju zahládzať, aby to bolo estetické, aby neboli tam ostré hrany po tom odrezovaní. No a potom sa človek zase chystá na vypaľovanie. Keď je riad, sa musí sušiť a je 3 týždne podľa toho, aký je hrubý. No a keď sa vysuší, tak mám ešte po otcovi takú pec, ktorých bolo na Brehách 30 takých pecí a ja som to zachránil a na tej peci som vypaľoval. Ja som na nej 20-krát vypaľoval, čo ešte otec predtým vypaľoval na nej, takže ja som 20-krát vypaľoval. A mestilo sa do nej tak 700 mliečníkov, 2-litrových, 3-litrových. To sa až v takýchto veľkých dávkach robilo? Takých veľkých dávkach, lebo to je taká veľká pec, väčšia ako čo sa nachádza v múzeu tu napríklad. No a válilo sa 15 hodín samozrejme, v tej peci zhorelo kopu dreva. Ale popri tom sa rozprávali rôzne historky. Tí hrnčári, ktorí boli vo svete, prišli a už sa rozprávali. Ja som zažil to a tak ďalej. A to sa v noci väčšinou palievalo. A tí ľudia sa aspoň stretávali, neboli mobily a vedeli si pekne aj pomáhať, aj rôzne.
kultúry doniesli z inakade pesničky. Ako pri všetkom dali. Ženy pri páračkách, trebárs, tam sa tiež klebetilo, no. Tak chlapi. A samozrejme tá peca dala využiť potom, ako som spomínal, na liečenie krížov, rémy a tak ďalej. Ja je čiže takú, človek, využili to potom využili, ako takú suchú, z pece. Ako suchú saunu. Áno, suchú saunu. Tá pec mala obrovskú, teda mala ešte teplotu takú, aby tí ľudia sa tam neupiekli. Jasné. A vošli tádnu a vyhrievali sa. A bolo. A zase sa tam rozprávali. Mm-hmm. Takže bolo väčšie také súdržnejšie medzi ľuďmi. Jasné. No ja viem o vás, že vy ste vlastne, no sám ste povedali, že máte 81 rokov, ale vy ste tak činní, ako keby ste boli v podstate zamestnaní a práve týmto. Tak skúste nám vysvetliť, koľko akcií, už poľahky máme koniec roku, tak napríklad tento rok, koľko ste už... Takže ja si to zapisujem, poctivo si zapisujem a keď skončím akciu, tak si vyčiarknem, ano. A dneska som si vyčiarkoval, že už si nestačím ani vyčiarkovať, takže hovorím manželky. Takže zase ďalšia akcia, zase ďalšia. Tak teraz už mám 79. akciu, ktoré skrátka pohybujem sa medzi deťmi, chodím do škôlok, škôlkári chodia ku mne a vždycky pracujem väčšinou s deťmi, ale už to zaujíma aj dospelákov a prihlasujú sa. Nerobíte kurzy? Ako robím, keď vy ste tak mali záujem, tak robím. No tak keď sa postupne cez... cestovný ruch sa môžu prihlásiť, alebo súkromne, takže... Predpokladám, že práca s hlinou, tým, že si tam teda tie ruky boríte do tej mekej hliny, že je to aj teda taká viac menej terapia, že niečo presne relaxačné. Presne tak, to mi hovoria zdravotáci, ak náhodou natrafím nejakého zdravotáka, hovorí, to je terapia. Ja som sa liečil, vieta vyliečila. Väčšinou chlapov to nejak zvlášť nezaujíma, tie to na pivo a je to v poriadku. Ale ženy, tých to zaujíma, tie to zaujíma, takže ono to... Tak mi hovoria, že je to terapia a že odo mňa odchádzajú kľudní. Hovorím, zabudnite na všetky starosti, venujte sa teraz tomuto a ľudia idú aj vymenení. Máme také prípady, že treba som na jarmoku, a ide rodič s deckom a to decko sa tiská ku mne a ono ťahá, preč? Nejedz, tam sa umažeš, reku, tak z teba bude reku, poslanec, ty nebudeš rodič. No, to bol. No a... moderný rodič. Moderný, no, ako... no tak čo máš, on sa znam. Ale bol som v Bratislave, Inchebe som robil a prešla jedna pani vedľa mňa a hovorím, a prečo nerobíte v rukaviciach? Reku, to ja som nie lekár. No a hovorí, to bola asi nejaká táto... Hygienička. No, hygienička, presne. No ale odišla preč, bo by som ju preškolil, reku, že toto sa nedá robiť. No. No, alebo nech si ide vyskúšať. No, je to. Nech si to je lyžiarské hneď. Presne tak, no takže takéto prípady mám rôzne, ale vždycky sú milé prípady. A ma to tak tiská dopredu. Mohol by som síce ležať hore diferákom, ale no snažím sa ešte byť na nohách, pokiaľ mi to Pán Boh dovolí a nechcem. Jasné. Čiže ako vás počúvam, vlastne majú záujem, ako nie len obrovský. Takto na jarmoku, ale aj doslova sa školiť. Obrovský záujem a vždycky, kde sa nachádzam, vždycky si berujú odo mňa vizitky, že ma navštívia, treba dohodneme termín na kurz a tak ďalej. Mm-hmm. Také dvojhodinové kurzy robím. Ako to už doma doslova. Doma. To chodia aj rodinky, prídu pekne s deťmi. A odchádzajú šťastný, jak blchy. Dobre, a tu sa mi teda natíska na záver otázka, že teda máte asi aj vy teda svoje deti, vnúčatá a tak ďalej. Máte vo svojej rodine nejakého pokračovateľa? Tak mám dve vnúčky, jedného vnuka. Tie sú ďaleko, ale jedna je vo Švajčiarsku, druhá je v Senci, ale majú úplne odlišné zamestnanie. Mm-hmm. Ale vnuk je doma u nás, takže sa stretávame. Kúpil som mu kruh. A už ma kľudne zastúpi. Ja môžem ísť na akciu inde, ako sa aj stalo veľa razy, on ostane doma a pracuje. Aha, a má všetky tie zvyky, ako ja robím, všetky tie ťahy používa, aj slovné, aj takéto veci. A ako by som to bol ja. Takže máte doslova. Máte. Mám a ja to hovorím, to už je ďalšie pokolenie. A koľko má? Ešte chodí do školy. Koľko má rokov? Ja na vysokú. 23, ešte jeden rok. Čiže dospelý no, už. Ako... Bude dospelák. Skrátka, už som rád, že ma zastupí. Takže tak. je to
Dobre. Je to fajn, keď ste na dobrej ceste. V rodine niekoho a tiež no. Asi nenásilne ste ho teda k tomu, nie. To, tomu viedli. A... To najprv ma treba zviezol niekde, keď manželka tam ma vozí vždy na tie vozidla, bola kedy. Jarmok alebo na jarmoky, áno, a potom ma on viezol, buď na Hlinu ideme spolu, tak sa do toho dostáva, že ani nevie ako. No a samozrejme, keď chytí, no, chodil do Vytvarné, bol dobrý vytvarník, no, takže to je... mu to ako prospeje. No, jasne, takže je, ešte plus. Je šťastný, keď robí na kruhu, tak tie výrobky také sú krásne, že ako neviem čo. Pekne to opracuje a skrátka, keď budeme mať viacej času, sadne za to, tak môže potom sa realizovať lepšie. Tak fajn, tak nech sa vám to točí a ja sľubujem, že zase o nejakých 10-20 rokov sa prídem pozrieť budem na vás. Budem sa snažiť, áno, ďakujem pekne. Brežianske ženy, mrcha život máme, sadneme do voza, deti zanaháme. A veľké nám batohe presilujú nohe. Brežianskí hrnčiári pekné hrnce majú, ale krajšie sa dievčence, čo ich predávajú.